večer. Dovolte tvoriť tlačovku po zápase Trnava-Banská Bystrica. Vítam vás, vítam oboch trénerov, pána Zaťku, pána Zelenského pripisov tréner hostí. Pán Zaťku, sa páči. My sme naviazali v podstate na dobrý výkon zo zápasu s Osenicou. Mužstvo začína hrať kompaktne, dostatočne sebavedomé, isto na lopte a myslím si, že naše víťazstvo je úplne zaslúžené. Všetko? No. Ďakujem pekne. Tréner domácich, pán Peter Zelenský, mi sa páči. Dnešný zápas bol pre mňa veľkým sklamaním. Som čakal, že z našej strany to bude ďaleko lepší výkon. Možná, že do nejaké 15. minúty to splňalo kritéria, alebo 15. minúte začali hrať zle sme kombinovali, nakopávali sme dlhé lopty. Hráčov sa upozorňoval na takomto teréne, treba hrať do nohy, hrať kombinačné. Bohužiaľ, vôbec absolútne na to nereagovali. Po polčase Zakal ešte bol časových na to znovu upozorňoval. Druhý polčas z našej strany už bol len chaos, bola to veľmi špatná hra a za môjho pôsobenia, čo som tu bol náš najhorší východ. Všetko? Ďakujem pekne, proti ďalšie otázky sa páči. Čím si vysvetľujete, pán Zaťko, ten záver ligy, že vychádza takto? Bol taký stret, by som povedal, výsledkami nie príliš výrazný. Teraz sa opäť to mužstvo dvíha nejako výšky. Tak ja v prvom rade musím povedať, že som naozaj nečakal, že toto mužstvo v jarných zápasoch prehrá také veľké množstvo stretnutí, ale niekde ma stále držalo v úvodzovkách pri živote to, že mužstvo si vypracovalo gólové príležitosti, ktoré sme boli potrestaní 1-2 gólmi a prehrali sme tie zápasy. To bolo na škodu veci samozrejme, ale mužstvo malo svoju hernú tvár aj v tých zápasoch, keď prehralo a precítili úspech a myslím, že sa to troška aj zžilo. Možno sa stala 1-2 zmeny, trocha sa to ináč poskladalo a mužstvo tými víťazstvami rástlo. Môže to byť aj tým, že možno psychicky hráči už nemajú čo strátiť, hrajú uvoľnenejšie a to im možno dáva krídla. A chlapcom ďakujem za to. A ešte by som sa spýtal na toho Faška mladého, čo dostal pár sekúnd. Miško Faško k nám prišiel v podstate v zime z Podbrezovej, mal troška problémy s ramenami, trénuje všetko s prvým mužstvom, snažíme sa ho zaťažovať primerane, dorastie za juniorku. No a je to talentovaný chlapec a ja verím, že slovenská fotbalová verejnosť bude ešte len počuť. Prosím, otázky sa páči. Pán Zelenský, chcel by som sa spýtať na Wellingtona, on strašne veľa súbojov, doslova neustojí, že spadne. V čom to vy z toho odborného hľadiska vidíte, že sa to deje? To o psychike, alebo sú to nejaké tréningové veci? Čo to je? S Wellingtonom je obrovský problém. S Wellingtonom je absolútne nulová komunikácia. Ja portugalsky neviem. Doteraz aspoň, jakž tak nám pomáhal Fabio Gomez, teraz sa Fabio stratil, takže ja s Wellingtonom ani nikto z realizačného týmu nevie anglicky, sa nedá absolútne komunikovať, to je jedna vec, to je veľký problém. A ďalšia vec, čo si ja myslím, Wellington absolútne má problém po kondičnej stránke, preto tie súboje neustojí. Wellington bol 4 mesiace mimo hru, došiel neskoro na prípravu, došiel ešte zranený, takže bez inej prípravy absolútne začal naskakovať do tých zápasov ešte do začiatku, jakž tak, a teraz posledné zápasy už horšie a horšie, takže z Wellingtona asi ťažko teraz niečo budeme mať, ale nedalo sa nič robiť. Wellington bol na striedanie, zranil sa nám Koro, potom sa nás zranil Lubo Bernat, takže bohužiaľ ani nebola šanca to Wellingtona jednoducho dať dotiaľ dolu, takže musel to dohrať a musel sa trápiť do samého konca. Zaujímavá situácia, že traja hráči sa zranili vlastne. Viete povedať, že čo je s nimi, čo sa s nimi stalo? Tak Bicák svalové zranenie, Bicák mal aj predtým už problémy z Dubnice, kde si natiahol ten sval. Teraz začal trénovať, cítil sa celku dobre, Korokone takisto svalové zranenie, zrejme je tam nejaká tá únava aj konec ligy, takže asi to z toho vyplýva.
alebo Bernát tam je narazený, to nevieme, čo je s nimi Šedona, chcem sa povedať, že po Ľubovi budeme vedieť až neskôr, ale problém je teraz v tom, že ideme na Slovan a máme ešte 2 zápasy. V podstate už nemáme s kým hrať, budeme to musieť lepiť a tá lavička, tá konkurencia je tu veľmi slabá, takže budeme to musieť dohrať s takým ústom, aké máme. Janko, všetko? Prosím, ďalšie otázky sú nejaké? Ak nie sú, ďakujem vám, trénerom. Ešte počet divákov, prosím vás, 982. Ďakujem.